Stretávame sa počase na mieste, kde sa s našimi hostiami rozprávame o horúcich motoristických témach. Tento raz sme tu len s Márošom. Takže som tvoj host vlastne. Ty si vlastne môj host. Ahojte. Ale pravda je, že ideme pokračovať v téme, ktorá sa presne pri tomto stolíku začala. A myslím si, že boli sme jedni z prvých, ktorí poriadne dúchali do pahreby, v ktorej sa piekol návrh zákona o registračných poplatkoch. A nakoniec sa upiekol celkom dobre. Myslím si, že tak ako dnes vyzerá, že tá maximálna sadzba pre najstaršie vozidlo s najväčším výkonom je naozaj 1000 eur. A všetky tie ostatné autá, pri ktorých sa vyplakávalo, že Slováci budú musieť platiť 3900 eur za ojazdenú Felíciu, nikdy to pravda nebola. Ale dnes je tá tabulka oveľa priaznivejšia. My sme už o nej hovorili veľakrát. Veľa Len teraz tým, že ten zákon tak zložito sa prijímal, tak jeho platnosť nebola ani od 1. januára, bola potom myslím od 1. apríla, ani to sa nestihlo, čiže teraz je to od 1. júla. A keďže my sa stretávame v začiatkom apríla, tak ešte stále zostávajú koľko? 3 mesiace? V podstate takmer, lebo do 1. 7. je to odteraz, ak dobre rátam tam nejakých 11 týždňov. No. Keby bolo A. 12, tak sú to rovné 3 mesiace. A mnohým ľuďom hrozí, že budú ešte stále platiť tie drakonické poplatky podľa predchádzajúcej tabulky. Ja som si to vychutnal, aj ty si to vychutnal. Ale s vidinou, že v júli budem mať auto, by som určite uvažoval, ako sa vyhnúť. Hlavne tým vysokým sadzbám. No ja som si to dal trošičku dohromady. Rád by som ľuďom poradil v tomto videu, aby ušetrili stovky až tisíce do prvého siedmy. Tak v prvom rade mám výzvu pre všetkých z vás, ktorí ste si chceli dopriať, kedy silné vý veľa veľavalcové auto, Máte na to posledné tri mesiace. Tak šup, šup do toho. Hľadať nejakú sú svoju lásku. 6-valcovú, 8-valcovú, 10-valcovú, 12-valcovú. Alebo nafúkaný silný štvorvalec. Prosto tie auta s veľkým výkonom, ktoré idú ešte do 1.7. na Slovensku podľa registračného poplatku tej pôvodne už veľmi zle nastavenej tabulky, že s koeficientom veku to bude na registrácii naozaj stále relatívne smiešná suma. A teraz pre všetkých tých ostatných, ktorí budú kupovať nové auto alebo zánovné vozidlo, mám ďalších 5 bodov, lebo toto je pre nich dôležité. Áno? Už vedia, že od leta, od letných prázdnin, budú tie poplatky v maximálnej miere možné štvrtinové len a navyše otočené v prospech tých nových vozidiel, aby urobili, ak musia kúpiť auto a jazdiť ho a používať ho už do leta, jednu z nasledovných vecí. Ja som no, si daj. to radšej spísal. Prvá je pochopiteľne úplne priamočiara. Odložte kúpu nového alebo zánovného no, auta. Ak sa dá, samozrejme. Ak, ak to, auto ak sa treba prevziať, lebo došlo k dílerovi, hej, lebo však teraz sa na auta čaká pol roka, rok, rok a pol, nevieš to vôbec načasovať a musíš si auto prevziať, tak ho neprihlasuj. Prosto ho nechaj bez značiek, dodier to staré a nechaj to prihlasovanie na letné prázdniny. Mm -hmm. To je rada číslo 1. Čiže to je stav, že ho môžem mať ja u seba na parkovisku. Vo vitrine napríklad. Tak. Druhá možnosť je teda, ak auto prevziať treba, auto jazdiť treba, u predajcu je, a či už je to nové alebo zánovné auto, môžeš skúsiť predajcu požiadať o tzv. tie prevozné značky, to znamená tie štvorcové s červenými fontami, ktorých jedinou nevýhodou Azda bude, že... Ich je málo. Nemôže, áno. <laughs> Nevýbaví to každý zďaleka, lebo ani predajcovia aut ich veľa nemajú. Sú prenositeľné, oni majú jednu spoločnú poistku. A navyše na tie značky, ak tomu dobre rozumiem, neexistuje tzv. medzinárodná zelená alebo takto poistná karta, čiže nemôžeš s nimi chodiť mimo Slovenskej republiky. Ano? Čiže si v podstate, máš takého zaracha v rámci Slovenska. Ale to mnohým ľuďom môže vyriešiť situáciu. A auto, ktoré potrebuješ, môžeš používať hneď. Ďalšia možnosť by bola, že ak už človek kupuje registrované, výkonnejšie auto, tak by mal možnosť po dohode s pôvodným majiteľom nechať ho prihlásené na ňom. To Aha, znamená, čiže, ale to nie je situácia, že kupujem od dílera, lebo to teraz bolo od dílera. Ak je to registrované už Výkonnejšie vozidlo, nechaj ho prihlásené na pôvodnom majiteľovi, akurát podotýkam, treba si ošetriť tzv. objektívnu zodpovednosť, čo sa bežne už aj teraz v tých zmluvách kupno predajných deje, že keď teda s tým autom robíš neplechu, tak aby to pôvodnému majiteľovi nechodilo domov s nejakými exekúciami, pokutami. Teda a podobne. chodiť to bude, ale dokáže to okamžite preniesť na teba, pretože tak. adresa v systéme zostáva Áno, pôvodná. Ale je to teda právne vyriešené. Je to takéto riziko, ale myslím Hej. Si, že to stojí za to. Ďalšia možnosť by bola ak si teda auto treba doniesť do zahraničia zase, čiže tie možnosti doteraz povedzme od dílera a tak ďalej v rámci Slovenska, pôvodný majiteľ v rámci Slovenska už registrovaný a teraz auto dovezené zvonku. Áno. Existuje možnosť tzv. tie cečkové značky so zeleným fontom, to znamená prevozné značky, ktorých ale teda pôvodnou úlohou je a na čo existujú, aby bolo auto používané v premávke len na úkony nevyhnutne potrebné s registráciou a vlastne s ukončením tohto celého procesu. A už tuším, kam smeruješ. Šedá zóna je samozrejme taká, <laughs> že keď ťa teda policajti s takými c zelenými značkami zastavia, tak im povieš, že práve teraz ideš na STK, práve teraz ideš na Eko. O jednej v noci. No lebo ideš na opačný koniec Slovenska. Okay. Lebo chceš STK v Humennom, v Čadci, alebo ja neviem, v Komárne. Je to šedá zóna, chápem, ale zas nezastavia policajti pred len zelené značky samotné tak auto Čiže myslím si, že aj v tomto sa dajú tie takmer 3 mesiace preklepať. Keby rovno tento týždeň alebo budúci týždeň niekto takto auto šupol. No. A je tu ešte jedna posledná možnosť. Opäť taká trošičku šikmina pre Slovenskú republiku, ale nebude to ani prvýkrát človek počuť a už veľa takých aut aj určite videl že prihlásiť si auto do Českej republiky, zaregistrovať ho či na súkromnú, alebo teda na právnickú osobu za riekou Morava a podľa mňa ho tam už aj nechať. Čiže nerobiť to len na tie tri mesiace, ale nechať ho tam už na furt, lebo v Českej republike, ako sme sa x krát v videách predtým bavili, sú registračné poplatky oveľa ústretovejšie, nie je tam taká drakonická kontrola stk -čiek a emisných kontrol a ich neplatnosti, čiže neprídu ti domov hneď obsílky za to, že to tvoje auto nevyhovuje a v princípe už nevidím dôvod, prečo by človek išiel naspäť na Slovensko registrovať vozidlo, keď ho raz do Českej republiky dokázal prihlásiť. Tu snáď ako jedinú nevýhodu vidím iba tú vec, že na konci na autách zostanú ešte škarecké značky, ako máme my tie nové škaredé značky. <laughs> Čiže takto som to chcel zosumarizovať pre ľudí, ktorým najbližšie 3 mesiace auto v podstate nutne treba prevziať, kúpiť, jazdiť a bude nové, iné, ktoré doteraz nepoužívali a nemôžu sa dočkať toho prvého siedmi a tých nových oveľa ústretovejších poplatkov. Ja by som len chcel upozorniť, že potom po prvom 7. pravdepodobne zošalejú ľudia na tých oddeleniach registrácie vozidiel evidenčných, ale to už je ich problém, takže možno ani nie hneď po prvom 7. to chcieť riešiť, lebo to bude, podľa mňa absolútne peklo, takže aj s týmto treba asi počítať. Treba rátať s tým a manželke vysvetliť doma, no, že teda letná dovolenka tá prvá sa odklada na druhý alebo na tretí júlový týždeň a nie hneď po vysvedčení, <laughs> lebo bude treba venovať sa dopravným inšpektorátom. No. Tak ale za 2 litre ušetrené to aj stojí. Páne Bože, áno. Fajn, Maroško, ďakujem ti pekne, držím palce. Ajde sa pekne, nech sa vám dobre jazdí.